Čaute, mám Jakub a vítam vás pri tretej časti z parkouru. Takže áno. Môžeme začať. Áno, už som začal. A toto je Olaf parkour. Takže tento asi neurobím, lebo to by mi trvalo veľmi dlho, kým by som ten urobil. Takže pôjdem na Diamond, keď vám to nevadí. Dúfam, že nie. A ten už som párkrát prešiel. Áno. Keď sa niekde dostanem napríklad tam, tak vám poviem. OK, už som sa dostal tu. Mi to trvalo asi minútu. A dúfam, iba dúfam, že to asi spadnem, určite. Tak sa mi môže tak dariť. A teraz určite za 5 sekúnd spadnem, že? A prepáčte, to bol lag. Tam musím hore vyletieť. Prepáčte, že citujem. Ale to bol lag. A kvôli lagu celú cestu nepôjdem ako veľa iných ľudí. Tam je už checkpoint. Nikto to nevidel. Hej. Toto ani double. Hej, ale to jak mám dať? To je jedno. Už sa s tým netrápme. Nič sa nestalo, vôbec nepodvádzam. Vôbec nepodvádzam. Ne. Vôbec nepodvádzam. Ale fakt už teraz prestanem, iba... Ne, vôbec nepodvádzam. Ne. Ani ma za toto vôbec nikto nebánne. Ne. Ako to, prečo to tak je? Ja idem naspäť. Mám fly. Dobre, môžem to okakať úplne celé to okakať a niekto mi píše, počkajte. Aha, takže, no ste asi niečo videli, lebo ja mám nastavené to, že keď dám pauzu, tak to mám nastavené na J. Viete, ako to myslím. Takže, no, nevadí, že ste tam niečo videli a že som to nekomentoval, ale to už úplne nevadí. A prepáčte zvuky mojej podžubanej klávesnice. A dúfam, že sa vám to video páčilo, že top 3 dôvody, prečo nenávidím školu, alebo neznášam, alebo niečo také. No, a dúfam, že sa vám to video páčilo, lebo som tam použil veľa nadávok, a nie, že by sa vám páčilo to kvôli tomu, ale iba hovorím. Lag. OK, už prestal lag. Poďme, peklo. Toto som ešte neprešiel. Aha, mne automaticky sprintuje, to si musím nastaviť ináč. Alebo vám niečo ukážem, čakajte. Sprint.
O. Ne. Musím zomrieť. Teraz fakt musím horieť A tak sme to nezmenili. OK, to je jedno. Hlavná vec je, že sme to urobili, že nie? Tak vás teraz vydieram. Ale veď prepáčte mi, ale to sranda musí. Ne, hlavy ja neznášam. Ale fakt, toto ja neznášam hlavy. Prečo nemôžeme ísť pozábrať? Teraz kde mám ísť? MLG skeleton. MLG, nesi MLG na mňa. Lol. Co? To čo malo byť? Ja som checkpoint hitol, ne? Ne? Či ne? Doriti. Prepačte. Takže podľa mňa toto by už mohol byť koniec epizódy. Ja sa s vami lúčim a dovidenia.